Zima v Banskej Bystrici v meste športu 2017 je tento rok skvelá. Z veľkej snehovej nádielky sa tešia aj skokani na lyžiach. Nenájdete iné mesto v Európe, ktoré má skokanské mostíky priamo v centre. Skokanský areál na žltých pieskoch vybudovali pred viac ako 60 rokmi, no v posledných 10 ročiach bol zničený a nefunkčný. Tento rok sa sem opäť vrátili skokani na lyžiach. Tri mostíky opravili niekdajší československí reprezentanti v skoku na lyžiach a terajší zanietení tréneri. Urobili to na svoje náklady. Igor Pole, trojnásobný majster sveta v skokoch na lyžiach v kategórii veteránov, dnes trénuje deti. Najmladší skokani majú len 4 roky. Sme partia veteránov klub priateľov skoku na lyžiach. Rozhodli sme sa, že teda prispejeme a vrátime niečo tým skokom aj našou prácou a úsilím. Dali sme hlavy dohromady, urobili sme nábor a začali sme trénovať deti. Dohromady máme vyše 30 detí na pretekoch a vieme im tu poskytnúť. V podstate vidíte tam malý mostík, K18, 30-ka, 50-ka. Lietanie vo vzduchu a skoky, to presne deti milujú najviac. Pred svojím prvým veľkým skokom musia absolvovať niekoľkomesačný tréning. Filip má len 9 rokov a už je úspešným skokanom. Má za sebou súťaže v Maďarsku, Česku aj Poľsku. Som prvý v severskej kombinácii a druhý v skokoch na lyžiach, celohodnotené. Deti v skokoch na lyžiach zožali úspech aj na posledných pretekoch pred týždňom v Poľsku. Bola som na pretekoch Lotoska v Poľsku v Zakopanom. A boli to super preteky. Ty si aj vyhrala niečo. Áno, dve medaile, prvé a tretie miesto. Začíname najprv trénovať na suchu. Imitačnými cvičeniami, nejaké odrazy sa učíme, potom postupne prechádzame na spúšťanie sa spod mostíka. Kým začne skákať na tom malom mostíku, tak sú to minimálne 2-3 mesiace. Kým už zistíme, že sa dá. Samozrejme sú aj talenty, ktoré prídu, spustí sa 2-3 krát a vidíme, že to zvládne. A keď sa nebojí, pustíme ho. Ale musíme si byť istí, že na to má. Čo ešte ponúka mesto športu aktívnym Bystričanom? Stovky ľudí aktívne behajú, no chýbajú bežecké chodníky priamo v centre. No pekné miesto na behanie môže byť aj mestský park. Som veľký fanúšik behu a nedám sa touto zimou odradiť. Rada sa stretnem s priateľmi z bežeckého klubu a dnešok je naozaj výnimočný. Beží s nami Matej Tóth, olympijský víťaz a majster sveta v chôdzi. Sme hrdí, že je Banskobystričan. Všeobecne tie podmienky sú výborné, čo sa týka aj prírodných daností Banskej Bystrice. Môžete vybehnúť do lesa, môžete ísť k rieke, ale samozrejme privítali by sme nejaký dlhší cyklochodník, ktorý by bol naozaj s asfaltovým povrchom. Lucia si prišla tiež zabehať, pripravuje sa na triatlon. Je výborné, lebo behať s Matejom, toto mi obrovský zážitok. Pre mňa ako pre športovca, ktorý sa napríklad chystá na triatlon, tak má Banská Bystrica málo cyklotras. Takých, ktoré by boli zjazdné, že sa môžu napríklad rodičia aj s malými deťmi bez problémov zobrať bicyklovať. Toto ešte nie je dokončené. V Banskej Bystrici športuje až 50% ľudí. V porovnaní s inými európskymi mestami je to výnimočné číslo. Väčšina z nich rada pláva. Počas 24-hodinového plaveckého maratónu navštívilo plaváreň 1700 Banskobystričanov. Je to aj záľuba, ja kvôli chrbtici, lebo ma bolieva chrbát a zároveň sa nám tu páči, že je tu aj sauna, takže vlastne také otužovanie. Banská Bystrica je ako mesto športu na začiatku svojej cesty. Mesto investuje 2 milióny eur na zlepšenie športových možností pre obyvateľov, vybuduje napríklad novú cyklotrasu a inline dráhu.
Oproti predchádzajúcemu obdobiu sme v mestskom rozpočte vyčlenili viac ako o 25% viac ako v predchádzajúcom období. To znamená, sme niekde na úrovni 2,2 milióna eur pre toto obdobie. Tieto prostriedky sú samozrejme rozdelené. Idú jednak do dobudovania športovej infraštruktúry, jednak na podporu rôznych športových podujatí, jednak na propagáciu. Počet ľudí, ktorí v Banskej Bystrici športujú, z roka na rok stúpa. Mesto preto musí neustále pracovať na tom, aby dokázalo naplniť ich potreby. Martina Kvačkajová, RTVS.